Nadia, poď si Nadia, synko. Ale nedaleko. Nedaleko. Ideš s nimi do hory, Timo? Nedaleko, hej? Čakaj ho, ja ti dám rýchlo. Ja som sa najedla. Timo, preč do mňa poď. Nalej im po jednom. Hela, tiho máme. Nefoč! Nefoč! Sima, pôjdem s tebou a potom dajte s Vívkou. Zábavke nechcú spievať. Dávaj nejakú ešte. A to nebudeme takto na sucho. Čo? Nie chcel upustiť. Nie, nie. No hraj, guláha. Čo, nevieš, no? No vyhreš ho. Nehraj, no vidíš. Na hudbu. Ako? Aha. Ale musíte mne to dať, no? A už nechodíš ale po hudobnej, čiva? A čo chceš? To za školu. Môžeš si tam ľahnúť.
Dawaj to synki. Może to otrzymasz. Čo ťa mi povedal, aký sa nemáčkou. Kde chceš ísť, Viktorka? A natiahni to ty, lebo ja chcem stať na mieste. Ešte tu mám jednu deku, Viktorka. Čo chceš, kde chceš ísť? Popri tom zluku, na čo ty... Tak niektorí ľudia vedia, že ani nevedia. A čo spievať vieš? Ale na to baví leťaku, ja kebyže... No ale keď ti povedal, že som len odpustilo, čo tam sa nechce, vidíš to? Natiahni to ty radšej. A na to baví letia. O niekedy vydá táto neinteresná voda. Ale sme si rodina, to je telesná voda. Dobre. Ale to je to doma. Daj si do sebe. Do studničky čistú. Baterka vybije. Nach. Potom pôjdem ja s tobou. To neviem. Gula, no daj ešte nejakú. Dobre. Nedali asi do tej hruškovice. Nemôže, nemôže. Lucky! Lucky no! Lucky no, poď sem! Mira, tu čo je tu záležitá? Tak počkaj, pôjdem povedať. Čo? A potom áno, dámy majú prednosť. Poďme